Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Zdravím všetkých fanúšikov našej relácie, pravidelné relácie My športujeme. Aktuálne sme tu s našim hosťom, ktorý je Lukáš Gertl, ktorý bol samozrejme vedúci výpravy našich vodárov na olympiáde. A predradíme o ňom viac. Zdravím, pekný deň želám. Pekný deň prajem. Pán Gertl, vy ste odborníkom presne na tento druh športu. Ja som si samozrejme troška naštudoval vašu históriu. Viem, že ste pôsobili v zahraničí, mali ste aj iné zameranie pracovné a potom ste sa vlastne vrátili k slalomu a týmto veciam. Povedzte nám viac o tom vzťahu k slalomu. Tak ja som prívodnom slalome v podstate od malička. Môj otec ma k nemu doviedol, tiež bol bývalý kajakár a v podstate od útleho veku 6-7 rokov som sa venoval tomuto športu ako športovec a niekedy v 21-22 rokoch som sa začal venovať mládeži v Liptovskom Mikuláši spolu so Stanom Gejdošom, ktorý je v podstate trénera Alexandra Slavkovského a Jakuba Grigara. No a potom to už išlo takým samospádom v podstate cez Milana Kubáňa. Som dostal kontakt do Číny, kde som pôsobil rok. V podstate odtiaľ som prešiel na Tajvan, potom do Anglicka, kde som pôsobil v britskej reprezentácii a odtiaľ naspäť na Slovensko. Čiže v podstate je to už 5. sezóna teraz na Slovensku. Ako to aktuálne vyzerá na Slovensku s mladými talentami, s podmienkami, ako sme nastavení v zmysle vychovania ďalšieho Michala Martikána napríklad? Keď chcete vychovávať kvalitných športovcov, tak k tomu potrebujete kvalitných ľudí, ktorí s tými deťmi pracujú. A samozrejme aj infraštruktúru, bez ktorej to nejde, pretože čím ďalej je vo svete viac umelých kanálov, na ktorých sa vodný slalom jazdí a sú viac vyšpičkované, je to iný charakter vody, aké sme tu mali v podstate my posledných pár rokov a treba sa tomu prispôsobiť a konkurencia nespí, takže v podstate od toho ranného veku, či už je to všeobecná príprava tých detí v akomkoľvek športe a potom presedlanie na vodný slalom je úplný základ. No a potom, ako som povedal, tá samotná práca s tými deťmi. Tie deti v tom musia mať radosť, musia vidieť, že ten šport ich baví a musí byť v prvom rade láska k tomu športu a potom sa to dá posunúť na ten vyšší level, kde už aj pribúda tých tréningov, aj tej fyzickej záťaže a už to nie je len o tej radosti, ale už je to aj o bolesti. A to je taký zlomový bod, kedy si povedia tí deti, alebo v podstate už tí dorastenci, že áno, toto je to, čo chcem robiť a pokračujú v tom naplno. Ja sa pýtam na takéto rýchle porovnanie tej infraštruktúry, pretože áno, naznačili ste tam jednoznačne, že treba pracovať, že je na čom pracovať a z pohľadu samozrejme našej konkurencie, ktorá je silná. Predtým sme pravidelne nosili medaile z veľkých šampionátov, z turnajov majstrovstva sveta, Európy, olympiáda. Aktuálne táto olympiáda v Tokiu zatiaľ až taká úspešná nebola a bavíme sa aj o tých vodných disciplínach, kde sme tomu verili najviac ako Slováci. Ako vnímate vy túto situáciu? A trošku si zhodnoťme aj to Tokio. Tak som otvoril viacej okienok, kľudne sa povenujte, ktorému chcete. Ja by som vás možno trošku opravil, lebo ja by som hodnotil túto olympiádu ako veľmi úspešnú, pretože ten šport sa posúva dopredu, tak ako všetky športy vidíme, že sa lámu svetové rekordy, či v atletike, alebo v plávaní. A v podstate to znamená, že ten šport nie len vodný slalom sa vyvíja na tom svete. A udržať sa v tej konkurencii a priniesť tú medailu z olympiády na olympiádu je nesmierne ťažké v akomkoľvek športe. Nám sa to stále darí od 96. roku a môžem povedať, že sa nám to darí, pretože sa nám to podarilo aj teraz v Tokiu. A mali sme 4 finalistov, z toho sme mali jednu medailu, takže tie výsledky si myslím, že sú super. Aj z toho pohľadu, že mali sme tam nových mladých pretekárov, ktorí mali prvýkrát šancu štartovať na olympijských hrách. Bavíme sa o Eliške Mintalovej a Monike Škáchovej, ktoré doteraz takúto skúsenosť nemali. A aj napriek tomu sa dokázali umiestniť v prvej desiatke,
čo je veľmi veľká skúsenosť a myslím si, že z tohto budú ťažiť o 3 roky v Paríži. A tam samozrejme aj oni sami od seba budú čakať určite lepší výkon ako bol tu v Tokiu, ale tie olympijské hry, je to tak špecifický pretek, kde vám musí sadnúť na určitý deň, určitú hodinu a dá sa povedať určitú minútu to, na čo ste sa pripravovali x rokov. Takže ako som povedal, aj v iných športoch vidíme favoritov, ktorí nastúpia a ľudia od nich očakávajú vynikajúce výsledky a jednoducho príde do toho niečo a je ten človek bez medaily a taký je šport. Takže pravím, ja som veľmi, veľmi spokojný, ako to dopadlo a dúfam, že v tomto trende budú pokračovať teda naši športovci a ešte raz opakujem, nielen v úvodnom slalome, ale aj vo všetkých športoch, ktoré na Slovensku máme a že teda budeme konkurencieschopní. Čo sa týka tej infraštruktúry, ja som veľmi rád, že sa nám podarilo, alebo teda vedeniu slovenskej kanoistiky zohnať finančné prostriedky, kedy sme sa mohli pustiť do renovácie vodnoslalomárskej trate v Čuňove, ktorá už v podstate bude čo chvíľa dokončená. A takisto aj rekonštrukcie v Liptovskom Mikuláši, kde bolo už nutné naozaj zabezpečiť pumpy, pretože ten prietok vody vo váhu je z roka na rok nižší a v letných mesiacoch tam nebolo možné trénovať. Takže je to super a ja by som povedal, že ešte by nám bolo treba určite jednu, dve trate na Slovensku, aby sme tú konkurenciu dobiehali, aby sme sa vedeli rovnať tým najlepším krajinám dlhodobo dopredu. Dobre, ďakujem za odpovede, takže opravujem to vyjadrenie. Úspešná olympiáda za nami, ale chceme ešte pracovať, aby možno bola do budúcnosti ešte úspešnejšia, tak to môžem povedať. Ak sa budeme baviť teraz, ale v podmienkach samotného Tokia, ako to tam vyzeralo, pretože všetkých to naozaj zaujíma, píše sa toho mnoho, domáci neboli spokojní s tým, že tam vôbec olympiáda bola, že športovci nemali toľko priestoru, aby fungovali aj inak ako len na izbách a v týchto priestoroch určených na sústredenie sa na nejaké to prežitie olympiády, ako ste to vnímali vy? Tak my sme zhruba vedeli, do čoho ideme, pretože už sme si nejaké tie reštrikcie vyskúšali na svetových pohároch či majstrovstvách Európy tento rok. A musím povedať, že z pohľadu Japoncov to bola veľká výzva zorganizovať takéto veľké športové podujatie, pretože robili naozaj maximum od začiatku, aby tí športovci, či už realizačné týmy, alebo ktokoľvek tam teda prišiel, aby boli chránení, aby proste prebehol ten sviatok športový bez akýchkoľvek problémov. No a my sme tam prišli v podstate asi ako prví, keďže sme mali dvojtýždňový tréningový kemp pred samotným oficiálnym tréningovým kempom. A hneď po príchode na letisko jednoducho museli sme mať nainštalované aplikácie v telefónoch, cez ktoré sme prechádzali z pointu na point, kde sme boli kontrolovaní, na samotnom letisku sme boli otestovaní a po negatívnych testoch nás nasadili do autobusu a odviezli na oficiálny hotel. Mm-hmm. Odkiaľ sme sa mohli v podstate hýbať len hotel a areál športovisko, kde sme absolvovali tréningy a zo športoviska naspäť. Takže to bolo dosť také obmedzujúce z dôvodu, že jednoducho my sme nemohli, alebo teda športovci nemohli absolvovať prípravu, poviem obyčajne, ísť sa prebehnúť von z hotela. Alebo navštíviť posilovňu, takže všetky tieto veci sme museli vyriešiť, že beh absolvovali buď len v areáli, posilovňu sme im zabezpečili, kúpili sme činky, poskladali sme lavičku, hrázdu a jednoducho spravili sme posilovňu na izbe v hoteli, aby v podstate mali všetky tie zložky športovej prípravy a tej finálnej športovej prípravy pred tými olympijskými hrami. Boli sme každý deň testovaní, každý deň ráno sme museli odovzdať test, ktorý bol v priebehu dňa vyhodnotený a v prípade, že by bol niekto pozitívny, tak automaticky on aj blízky kontakt, ktorý s ním bol, tak musel ísť do tzv. Karantény.
Jedna taká čerešnička bola, že vlastne my sme prileteli a na 6. deň tak označili ľudí z Ukrajiny, Slovincov a Chorvátov, že jednoducho v lietadle, v ktorom leteli do Tokia, tak bol človek, ktorý bol na 6. deň v Japonsku pozitívny. Mm-hmm. Oni ich vyhľadali a jednoducho označili ich a museli ísť do karantény. A po troch dňoch sa im nakoniec podarilo vybaviť, že teda môžu trénovať, ale len v obednejšej prestávke. Mm-hmm. Môžu sa hýbať len na druhej strane toho kanála, kde my sme dostali zákaz. A jednoducho každý deň boli testovaní, každý deň boli negatívni, ale tí Japonci to držali v takých mantineloch, jednoducho, aby ich zamedzili akémukoľvek nakazeniu alebo teda rozšíreniu toho ochorenia, s ktorým sa potýkame už teda dosť dlhú dobu na celom svete, takže. No a potom, čo sa týka samotného presunu do dediny, tak z toho sme boli trošku tak v šoku, lebo v podstate žijete v skupine, kde je zhruba 200 ľudí a zrazu sa dostanete do dediny, kde je cez 10 000 ľudí z celého sveta a vždy prilieta niekto nový a je voľný pohyb po dedine. Samozrejme aj v dedine sme boli testovaní každý jeden deň, takisto sa odovzdávali vzorky a fungovalo to na presne tej istej báze ako ten náš kajakársky kemp. Takisto z dediny jednoducho presun na športovisko, urobili sme čo bolo treba, presun naspäť do dediny, v podstate stravovanie v dedine bolo vo veľkej reštaurácii, kde sa naozaj stretli ľudia z každého kúta sveta a bolo povinné samozrejme nosiť rúška všade, dezinfekcie na každom kroku, teplomery pri vstupe do dediny, pri vstupe na športovisko, takže bolo to tam zabezpečené na špičkovej úrovni. Mm-hmm. No, áno, na jednej strane človek si povie, že žijeme v krátkej, teda v malej skupine ľudí, potom následne sa dostaneme medzi všetkých ľudí, ktorí pomaly sa dostali na olympiádu, čo je také divné, ale stretávame sa s tým v bežnom živote, ako aj ten príklad, že na letisku 3-metrový odstup, ale v lietadle to, že už vedľa niekoho sedíte v tesnej blízkosti, je OK. Stáva sa to, je to asi bežná realita. Pán Gierkule, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Ešte raz teda gratulujem aj k úspechom. No a dúfame, že sa vám podarí spoločne vychovať aj samozrejme s ostatným tímom ďalších veľkých olympionikov a samozrejme budúcich majstrov sveta či Európy. Takže Slovensko je krajina v tomto športe mimoriadne rešpektovaná a dúfame, že nám to pôjde takto ďalej. Ešte raz pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a ja chcel by som ešte dodať, že vždy to musí byť tímová hra a vždy musí vedieť ten celý tím, aký je cieľ a akým smerom to má ísť, pretože sú aj jednotlivci, ktorým sa podarí urobiť najväčšie úspechy, aké sa dajú získať, ale keď sa bavíme o tej mládeži, tak určite to musí byť chuť robiť tú robotu a robiť ju kvalitne a ja si myslím, že to je recept na úspech, takže ďakujem aj veľmi pekne a držím palce všetkým športovcom na Slovensku, nech sa im darí. Držíme palce aj my, prajeme pekný deň a vy samozrejme sledujte ešte aj náš šport, ktorý nasleduje práve v tejto chvíli. Slovenskí hokejisti do 18 rokov vyhrali vo svojom záverečnom vystúpení v B skupine na Hlinka grécky kape v Piešťanoch nad Švédskom 4-3 a s tromi víťazstvami sa stali víťazmi skupiny. Už útorok si vybojovali historický postup do semifinále tohto prestížneho turnaja. V ňom sa stretnú s druhým tímom Břeclavskej A skupiny Fínskom. Španielska vláda v stredu rozhodla, že klubom najvyššej futbalovej súťaže dovolí v úvode novej sezóny naplniť kapacitu štadiónov na maximálne 40%. Podľa vývoja situácie s koronavírusom sa nariadenia môžu v priebehu sezóny meniť. Slovenská tenistka Anna Karolina Šmídlová postúpila do štvrtfinále dvojhry na turnaj WTA v rumunskom Kluži. V 8-finálovom súboji so 6. nasadenou Slovinkou Kajou Juvanovou triumfovala v dvoch setoch 7-6 a 6-0. Tiebreaku prvého setu odvrátila Slovenka 3 setbaly, v boji o postup do semifinále nastúpi proti Srbke Alexandre Kruničovej, ktorá zdolala domácu Rumunku Anu Bohdanovú 6-3 a 6-3. Slovenský dvojkajak v zložení Samuel Baláš Adam Botek sa na olympijských hrách v Tokiu prebojoval do štvrtkového semifinále K2 na 1000 metrov. Vicemajstri Európy z Poznane skončili v druhom štvrtfinále druhý. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.